ideš. Opačne sa toč. A môžeš znovu. Ďalšia póza. Schody nám dobre robia. Musíš to vydržať. A poď, ďalšia póza. Musíš to vydržať. Poď, ďalšia. Dvojitý biceps spredu. Trošku dozadu sa postavíš, hej? To aj jedno, to vyzerá. Poď. Keď si vyzerá, robí tie schody. Široký chrbtavý spredu. To je jedno. Dobre. Boku. Biceps. Hrudník. Bakov vyšiel. Hej. Zrazu. Dobre. Triceps. Včera som mal tréning. Vidíme to človek jednu. Tak. Keď večer? Zozadu poď. Ja prídem tak okolo. No, prídem aj ja okolo. Tak. Poď. Široký chrbtový. Tak keď ste nemáme to natierať, tak môžu zahrať som. No, ja mám rád, keď sa to príde pozrieť. A poď brucho spredu. Jednúci dušu. A ja? Tu má 10 natierač. Tento má si